chýba na Bielej Orave. No na Bielej Orave človek nemôže uvidieť gotickú katedrálu. Na Bielej Orave nie je gotika. Ale dneska, keď sa tak na vás pozerám, tak niečo tu z gotiky predsa prišlo. Samozrejme, nie sú tu štíhle, vysoké klenby múrov gotických kostolov. To tu nie je. Ale váš postoj je gotický. Všetci stojíte okrem iných. Áno, lebo v gotických katedráloch nemáte lavice. Gotická kostol sa nezapratuje lavicami, aby tam niekto sedel. Lebo keď človek cíti, že na zemi sa deje niečo veľkého a niekto mocný prichádza, nikto nebude sedieť. Keď sa deje niečo veľkého, sa stojí. A keď Pán prichádza, aj sa kľakne. Preto gotickí katedrálov nepratávali lavicami. Oni toto vedeli. Oni mali toho ducha. Aj kráľ tam musel kľaknúť. A jeho podaní to videli. Viete, pre podaní je vždycky dobré vedieť, že aj nad kráľmi je niečo mocnejšie. To sa aj oni bojí. Tak múry tu gotické nemáme, ale váš postoj tu je. Stojíte, lebo ste prijali účasť na niečom veľkom. Vykonáme sväté tajomstvo, ktoré nám zveril vzkriesený Pán Ježiš Kristus. A príde Pán premení chleba a víno. Priateľ, spolužiak kňaz, ktorý dlhé roky pôsobil v Gemeri, čo je veľmi skúšaný kraj Slovenska, mi spomenul tento zážitok. Po nedeľnej svätej omši v dedinke, ktorá nie je veľká, má cez 800-900 ľudí, ale len 19 ľudí sa tej dedinke považuje pri ľuďu za katolíkov. A keď slúži v nedeľu tam svätú omšu, tak mal väčšinou 12-15 ľudí na svätej omši. Bol pozvaný do rodiny. Žena, manželka, katolíčka, muž, evanjelik. Ako už bol doma u nich a prijímal pohostenie, zrazu sa otvorili dvere a vošiel evanjelický pán farár. Neviem, ako zvláštnou okolnosťou sa dozvedel, že je tam pán farár katolícky, lebo on ani v nedeľu nechodil do tejto dediny. Býval v meste, ani v nedeľu nechodil do dediny, lebo evanjelici z božského vyznania nepotrebovali nutnosť, necítili, aby sa zhromaždili na službách Boží, ako oni to nazývajú pobožnosť. Dokonca ani cez Vianočné sviatky nemali žiadnu pobožnosť. A preto mnohí evanjelici, ktorí cítili v srdce, sú kresťania, no tak prichádzali do katolíckeho kostolíka, lebo tam sa slúžila svätá omša. Prečo si sviatkov narodenia Pána. Vlastne tam evanjelický farár chodil len vtedy, keď niekto zomrel. Lebo už sa tam aj nesobášili, deti sa nerodili, to sú deti, ktoré vymierajú na Slovensku. Tak ako Európa väčšina vymiera. V Európe nie cirkev vymiera. Európania, vy umierate. Cirkev rastie. Svet to nie je len Európa. My sme len kúsok sveta. Ale európske národy umierajú. Zvláštne to. A ešte tam chodil vtedy, keď kráľa sa telila, lebo tam mu gazdovali. Zrazu sa zjavil. Tak miestni boli poctení. Majú katolíckeho kňaza a evanjelického pána farára. Ekumenizmus, krása. Jak manželstvo. Ale pán farár evanjelický si nedal a začal provokovať. Vyťahovať písmo. Však to poznáte. Keď aj jehosty chodia. A vy katolíci robíte toto. A kde to je v písme? A kde to je v písme? No, ja podotýkam, že pán farár evanjelický natrafil na toho pravého. Lebo na rozdiel od neho, pán farár katolícky mal prečítané aj spisy Martina Lutera, čo žiadni luterani nemajú.
Patrí medzi krúžok nás kňazov, ktorí milujeme apologetiku. To je výzva apoštola Petra. Vždycky buďte pripravení pred svetom zdôvodniť to, čo ako katolíci veríte. Podotýkam, pán farár z vlastného záujmu sa naučil grécky, aby mohol čítať spisy svätého písma v origináli. A teraz sa učí hebrejsky. No tak, keď pán farár evangelický pokúšal, a kde to je v písme, tak on usvedčal z písme. Tam to je, tam to máte. A po takých 15 minútov vypočúvania straného pán farár katolícky hovorí, počúvajte, teraz sa vás ja spýtam, že niečo v písme je a vy to nemáte. No, to by som bol rád zvedavý, čo to je, pán farár. Povedzte mi, ja som teraz nakladený. Pred Veľkonocou sme celé dni studených kostolov vyslovali sviatosť zmierenia. Tak sme nakladení, katolíckí kňazi. Povedzte mi, ako vy spovedáte v evanjelickom spoločenstve sa? Ako sa zriekate svojich hriechov? Máte spoveď? No samozrejme, máme spoveď. No počkajte, nerobte zo mňa blázna. Kedy vy máte spoveď? No na Veľký piatok. A kedy na Veľký piatok? No keď máme služby Božie hlavné a tam sa spovedáme. No počkajte, to nazývate spoveďou to, keď sa ty spýtaš, zrešil si? A ľud povie, zrešil som. Ľutuješ? Ľutujem. Toto nazývate spoveďou? Veď spoveď u Žida podľa Biblie už bolo to, keď si spáchal hriech. Vyhľadáš kňaza levického. Vyznáš sa zo svojho hriechu. Spoveď je vyznať sa zo svojho hriechu. Hriech pomenovať po jeho mene. Koľkokrát a okolnosti, prečo si zrešil. To je spoveď. To už u Židov starých bolo. A príjmeš pokánie, ktoré ti kňaz udeli. A ja, tvoj Boh, ti tvoj hriech odpustím. To platilo už u Židov. Kde vy máte takúto spoveď? A pán farár evangelický, hoci to nemajú, máme. A pán farár katolícky hovorí, no tak si ste koledovali ešte o druhú vec. Vy sa držíte písma? Hej. Koľko rokov ste farárom? Vyše 20 rokov. Keď 20 rokov spovedáte, tak mi povedzte za tých 20 rokov, koľkým ste zadržali hriechy? No žiadnemu. A to ako to, že nezadržujete hriechy? Veď písme je, komu hriechy odpustíte, odpustia sa mu. A komu zadržíte, zadržia. Táto moc je v cirkvi. Skriesený Ježiš to dáva. Lebo medzi nami sú hriechy, ktoré sú zadržané. Nezávisí to ani od Boha, ani od cirkvi. Ale ak hriešník miluje svoj hriech, nemení sa ho zrieknúť, hriech má zadržaný. Koľkým ste zadržali hriechy? Ani jedný. Aha, takto sa držíte písma. Na to zrazu pán farár hovorí, mám veľa roboty, musí sa ponáhľať, mi to ľúto. Utekám. A odišiel. A zostali sami. A vtedy muž evanjelik, ktorý dovtedy bol ticho, prehovoril. Pán farár, ja som si dodnes myslel, že my sme evanjelici preto, lebo sa držíme písma svätého. A vy ste katolíci preto, lebo písma ste sa zriekli a poslúchate nejakého pápeža. Ale ja som dobre počúval, ako ste sa rozprávali s našim pánom farárom. A dnes musím uznať, že som sa celý život mýlil. Vy sa držíte Božieho slova. Aj môj nebohý dedo sa v jednej veci veľmi mýlil. Boh je spravodlivý. Koľkokrát toho dedo opakoval. Keď sme šli na pole, pracovali sme a on mal chuť filozofovať alebo učiť nás náboženskej pravde. To som pochopil neskôršie, že takto vyučoval. Spravodlivosť. Áno, spravodlivosť je čnosť, to je dobro. Dať každému to, čo mu patrí.
A Boh je naozaj spravodlivý. Aj my máme byť spravodliví, lebo sme na Boží obraz. Tak ako Boh, aj my máme dať iným to, čo im patrí. A Boh, tú spravodlivosť u Boha si veľmi cení. Najviac, čo si cením u Boha, to je, že je spravodlivý, hovoril dedo. Mýlil sa. Niečo je viac ako spravodlivosť. Je to to, ktoré pochádza od Boha. Spravodlivosť prevyšuje a spravodlivosť zároveň nepopiera. A to je milosrdenstvo. Spravodlivosť je dať každému, čo mu patrí. Milosrdenstvo je dať niečo dobré aj tomu, kto si to nezaslúži. A Boh sa zjavuje ako milosrdný, milostivý. Takto chce byť aj vzývaný. Ak sme dobre počúvali dneska žalmistu. Milostivý a milosrdný je Pán. Zhovievavý, veľmi ľutostivý. Božie milosrdenstvo je niečo, čo prevyšuje i Božiu spravodlivosť. A po skriesení k nám Boh prichádza ako ten, ktorý chce byť milosrdný. Ježíš Faustíne pripomína pravdu. Božie milosrdenstvo voči hriešnikom, tak tomuto vzťahu Boha voči nám podľa Ježiša Nazareckého nerozumejú ani anjeli Boží. Anjel svojim rozumom nechápe, prečo Boh je voči nám taký milostivý. On neodpustil pyšným anjelom ich hriech. V písme stojí, kedyže Boh povedal anjelovi, ty si môj syn, ja som ťa splodil. A nám to hovorí. Boh sa nestal anjelom, neprijal anielskú prirodzenosť, aby vykúpil anjela. Ale človekom sa Boh stal v plnosti času. Prijal našu prirodzenosť zo ženy, aby vykúpil človeka. To je milosrdenstvo. Anielský rozum to nechápe, prečo Boh je voči nám tak. Ale na chválu Boží aniel treba uznať, že hoci to rozumom nechápajú, duchom to prijímajú, lebo milujú Boha, preto milujú nás a prajú nám večný život v Božej sláve. Preto súhlasia s milosrdenstvom Boha voči nám. Vy ľudia sa k Bohu nikdy neodvolávajte a nekričte, Bože, buď voči nám spravodlivý. Koľko ľudí kričí a žiada si od Boha, aby Boh bol voči nám spravodlivý. Viete, čo to kričíme? Ľudia žijú presvedčení, že Boh im nedáva to, čo im patrí. Že akoby Boh nám ublížil. Doslova hovoríme, Bože, ty si hriešnik, lebo ak nie si spravodlivý voči mne, tak opak spravodlivosti je nespravodlivosť. To je zlo, to je hriech. Koľkí ľudia žijú vo presvedčení, že Boh im nedáva to, čo podľa nich majú mať. A Ježíš hovorí, nikdy sa neodvolávajte k Bohu a nežiadajte si jeho spravodlivosť. Lebo ak Boh by bol voči nám spravodlivý, musí nás odsúdiť. Lebo toto si zaslúhujeme. Odsúdenie za hriech. Vždy dovolajte sa milosrdenstvo. Áno, Ježíš je skriesený. Zomrel za naše hriechy. My v Neho veríme a napriek tomu i po Jeho skriesení páchame hriech. Čo Boh môže nám dať viac? Neušetril vlastného syna. Chce byť voči nám milosrdný. To znamená dať nám aj to, čo si nezaslúhujeme. Čo Boh môže ešte viac nám dať?
Čo je nad milosrdenstvo? Nad milosrdenstvo už nie je to nič. Dobre. A človek pohrdne Božím milosrdenstvom, už sa nedá nič. To je syn zatratený. Boh už viac nemôže. Dneska je sviatok Božieho milosrdenstva. V cirkvi si máme pripomenúť a nahlas povedať to, čo platí od stvorenia sveta človeka. Boh je milosrdný. Hovoríme si to nie preto, aby sme veselo hrešili. Však sa nám nič nemôže stať, veď Boh je milosrdný. Boh chce nám odpúšťať. Nie, to by bolo rúhanie. Hovoríme si to preto, aby sme dnes vyvyšovali a oslavili Boha milosrdenstva. Aby sme dneska ďakovali Bohu za jeho milosrdenstvo. Preto je toto dnes sviatok Božieho milosrdenstva. Aby sme oslavovali Boha, ktorý sa zjavuje ako milostivý. Amen.